4200, ale viac vám už neuhnem. 4200, počuješ? Však toto vyzerá dobre. Až príliš. Bude pútať pozornosť. Oco, potrebuješ auto. Veď čo, chceš mám uviezť do porodnice taxíkom? V cene sú aj zimné gumy. Viete čo, musíme sa dohodnúť. Nemôžeme si kúpiť nové auto. Toto nie je nové auto. Ale vyzerá tak. Dedo nám kúpil boiler za 600 eur, lebo si myslí, že na to nemáme. A zrazu prídeme na tomto? Ale vie to pochopí aj dedo. On? Bývalý policajt? Ako mu vysvetlím, odkiaľ zrazu máme peniaze? 4000, ale viac vám už neustúpim. Oco, potrebuješ auto. Ja viem. Viete čo? Koľko by stálo, keby ste nám spojaznili to staré? To sa nedá. Ale určite sa to dá. Vymeníte motor, prevodovku. Dám vám toto za 3800. Niečo som sa pýtal. Minimálne 6000. To je dosť. Výborne. Šibeti? A koľko by stálo, keby ste to urobili za 2 dní? Ale to sa nedá. Ale dá. Koľko by to stálo? Tak 7, nie, 8 tisíc. To beriem. Počkajte. Oco, za 8 môžeš mať úplne nové auto. Dohovoril som. Sme dohodnutí. Dobre. Tak. Áno? Dobrý hajdak pri telefóne. Á, to ste vy, tá pani s polievkovarom. Viete čo, trošku sme sa zdržali, ale už sme na ceste k vám. Aha. Tak vy už ste ho predali. No, výborne. Rozumiem, dovi. Pláča!